Skôr než si dáte lyžičku medu do čaju, skúste sa najskôr zamyslieť. Za jedným pohárom medu sa skrýva viac než si myslíte. Dnes je Svetový deň včiel. A prečo si včely a včelári zaslúžia takýto deň? 100 000 kilometrov. Toľko môžu nalietať včelstva z jedného silného úla denne, aby nanosili napríklad 3 kg medu. To je 2,5 krát okolo celého sveta. V jednom úli môže byť až 6 kg včiel, a to nehovorím o mede. A koľko váži takýto úl? No byť včelárom nie je med lízať, no ale byť včelou to je tak 1000-krát náročnejšie. Za celý svoj život včielka vyprodukuje iba 0,5 gramu medu. A matka do týchto buniek denne musí naklásť až 2000 vajíčok, čo je celá jej hmotnosť, aby sa včelstvo naďalej rozvíjalo. Ale to je len zlomok toho, čo všetko sa deje v úli. A o tom všetkom musí včelár držať prehľad. Musí sa neustále vzdelávať. Musí vedieť, na čo sa používajú takéto nástroje. A to si poviete, že všetko toto iba kvôli jednej lyžičke medu, ktorú si dám do čaju. Wow, tak to vôbec. Musíme si uvedomiť, že bez včiel by sme nemali žiadnu úrodu, žiadne jablčká, hruštičky na vašom stole. A preto v tento deň vyjadríme včelárom, ale hlavne včelám, svoju nesmiernu vďaku za prácu, ktorú pre nás robia. A my za kolektív baraník.sk sme nesmierne radi, že sme toho súčasťou. Ďakujeme.